Dobrý deň, ideme na ďalšiu výstavu. Toto už taká klasika. Dneska som robila dnu, pretože vyzeralo to, že bude zima. Nakoniec bolo celkom fajn, ale nechcela som, aby prechladol, keď ho budem fúkať vonku a nie je úplne teplo, no. Tak, posledné venčenie pred cestou, všetko sme pobalili a môžeme vyraziť na dobrodružstvo. Tentokrát sme sa vybrali do Poľska, išli sme tam na taký menší výlet a pri jednej ceste sme Baileyho prihlásili aj na výstavu, pretože ešte sme tam na výstave nikdy neboli. A vybrali sme mesto Rybník. A konečne vchádzame do mesta! Boli sme ubytovaní v pet-friendly hoteli priamo na námestí, takže sme všetko mali blízko, až na výstavisko, ktoré bolo vzdialené 20 minút cesty, ale to nám nevadilo. Sme dorazili a zabudli sme stoličky doma, takže ideme jednu kúpiť do Decathlonu. To nemohli byť naozaj všetky stoličky vypredané proste. Dnešný deň patril národnej výstave, kde Bailey vyhral triedu šampiónov. Na konto si tak pripísal svoj prvý poľský cac a ideme ďalej. Išli sme sa trošku prejsť, ja som celkom hotová po celom dni a Bailey teda absolútne dneska mi prišiel, že nemal energiu. Takže dúfam, že zajtra bude vládať lepšie a že sa vyspí, lebo dúfam, že aj ja sa vyspím. V noci mu bolo dosť teplo. Takže uvidíme, ako to pôjde. Dneska to bola iba národná výstava a zajtra bude medzinárodná, čiže sa bude udávať aj cacík. Takže som veľmi zvedavá, ako dopadneme. Bude tam dosť nabitá konkurencia. To bude pre nás super škola a skúsenosť. Po výstave sme mali ešte dosť času, tak sme sa šli pozrieť do centra mesta a bolo tam naozaj nádherne. Po fajnej večeri sme už iba oddychovali a čakali na ďalší deň. Tu súťažíme o Best of Breed, čo je najkrajší pes plemena. Vždycky o Boba beží junior, najkrajší pes, najkrajšia suka a najkrajší veterán, aj keď tu konkrétne veterán nebol. Pán rozhodca sa rozhodoval medzi Baileym a touto druhou merlatou sučkou. A titul Best of Breed získal Bailey, takže sme mega radi. Milujem jedlo. Zase mám to isté oblečené, čo minule. Je tam caci Best of Breed. Ideme o skupinu súťažiť po obede a nominácia na Crafts. Takže veľmi sa teším na Crafts. Je to neuveriteľné, ale ja sa vám dneska hlasím už po pol roku, aby som vám povedala ešte nejaké informácie. Áno, pol roka som sa nedostala k tomu vlogu. A už som aj rozmýšľala, že či ho nevydám, ale potom nakoniec som sa rozhodla, že ho vydám, pretože sme tam mali veľmi veľa dobrých zážitkov. Bailey začal na tejto výstave poľského šampióna a získal oba dní cac. Titul poľský šampión krásy môže byť zadaný psovi alebo suke, ktorá 3-krát získala výborná 1 cac na 3 rôznych výstavách od 3 rôznych rozhodcov,
z čoho minimálne jedna výstava musí byť medzinárodná alebo klubová a medzi prvým získaným a posledným získaným cacom musí ubehnúť minimálne 6 mesiacov. Čiže ešte nám treba jeden, posledný, ktorý by sme si radi dorobili. Nominovali sme sa s Bielým na Crafts, čo je najväčšie a najvýznamnejšie podujatie konajúce sa každoročne v Anglicku. Sú tam najlepšie psy, ktoré sa museli kvalifikovať na túto súťaž a bol to môj obrovský sen sa sem dostať. Keď som pozerala na YouTube tie všetky videá proste z Craftsu aj z iných športov, pretože Crafts nie je len o výstave, ale sú tam iné športy, tak som si vždycky hovorila, že to bude že brutálna česť, keď tam budem môcť štartovať. A nám sa to konečne podarilo. Teraz už vybavujeme tie rôzne veci ohľadom toho. Takže veľmi sa teším, že odtiaľto vám budem môcť natočiť vlog a že si zažijete túto atmosféru, dá sa povedať, so mnou. Ešte jednu vec som chcela povedať. Niektorí ľudia hovorili o svojich psoch, že oni tam nejdu preto, lebo tie psy nie sú dostatočne dobré na to, aby mali na nejaký výkon na Crafts. A ja tam proste idem, lebo to je zážitok na celý život. Neviete, kedy tam budete sa najbližšie môcť dostať a neviete, či sa tam vôbec ešte niekedy nominujete. Takže je to podľa mňa úplná šanca, či už spoznať svet, alebo sa predviesť a možno sa aj niečo podarí, ale s tým tam samozrejme nejdeme. Ideme si to užiť, bude to super. Aj napriek tomu, že Baileyho som z chovu stiahla, tak na výstavy nás baví chodiť z toho dôvodu, že je to super tréning, je to aktivita ako pre psa, tak aj pre psovoda. Ja osobne sa teda vyžívam v úprave psov a rada by som sa venovala výstavám, handlingu a chovu aj do budúcna, čo je podľa mňa skvelá škola, či už keď prehráme a vieme čo zlepšiť, alebo keď vyhráme a motivuje nás to do budúcna. A taktiež ma baví aj cestovať po svete, takže snad sa ešte s Bailey na nejaké super miesta dostaneme. Takže ja veľmi pekne ďakujem za podporu a čaute! Daj do mandarinku niekde, prosím ťa. Môžem mu zjesť? Cítim tu chleby vo vajci. No asi zostanem tu. Vybilo žiarovku.